Viete, pri poslednej 5. časti nášho výletu do Norska vracame sa domov. Od švédskych hraníc domov nás čaká 1920 km. Ak ste sledovali predchádzajúcu časť, tak dali sme si v Trondheime rozchod s tým, že kto bude prvý doma. Prešli sme už 600 km a ani jednému z nás sa nepodarilo získať si nejaký výraznejší náskok. Obaja taktizujeme ako sa len dá. Tým, že sledujeme telemetriu toho druhého, tak predvídame jeho kroky. Ako som sa aj dozvedel neskôr, tak presne ako som si myslel, Maroš sa spoliehal na to, že niekde zaspím na 2-3 hodinky a ma v pohode obehne. Už sme deň na ceste a ja takisto viem, že niekde sa budem musieť vyspať. Ideálne by bolo, ak by sa mi podarilo niečo naspať na nabíjačke, aby som tým nestratil žiadny extra čas. Naše prvé nabíjanie vo Švédsku Maroš zvolil Ionity, ktoré bolo 20 km skôr. Nabíjal len do 70%, volí skôr taktiku dobiť do menej percent, využiť silnejšiu časť krivky a ísť rýchlejšie ako ja. Sledujem si, keď vyštartuje a snažím sa mať dobité do 80 a vyštartovať ešte pred ním, aby ma nechytil. Každý moment si sledujem jeho rýchlosť a pridávam o kúsok viac, aby ma nedobehol. Najbližšie Ionity sú 88 km od tej mojej nabíjačky. Ďalej tam máme 236, máme v Helsingborgu a ja idem robiť skok 302 km až do Malmo. Maroš sa za mňou dobre pustil, odhadol som tým pádom, že nejde ani do Helsingborgu a ide len do tej 88 km vzdialenej nabíjačky. Maroš robil všetko preto, aby ma dobehol, ale kým bola odbočka, tak sa mi podarilo udržať si pred ním náskok. Samozrejme to ma stálo nejakú energiu, takže som musel potom ísť mierne pomalšie, aby som došiel až do Malmo. Je skoro ráno, prichádzam do Malmo, premýšľam, že sa tu nejako vyspím, ale bol tu príliš veľký ruch a nepodarilo sa mi ani počas toho nabíjania. Zvážila som ešte, že vyštartujem tesne predtým, ako Maroš príde, ale chcel som robiť skok až na poslednú nabíjačku v Dánsku, takže sme sa na chvíľku stretli. Kým on začal nabíjať, tak ja som vyrazil so 76%. Prešiel som cez Øresundský most. Dánsko sa začalo komplikovať v tom, že som začal byť veľmi unavený a dostal som sa až do momentu, kedy som musel niekde zastať a pospať si na chvíľku. Vedel som, že už neprídem ani na najbližšie Ionity, kde by som si mohol pospať, tak zastavil som na najbližšom parkovisku a nastavil som si budík aspoň na 15 minút. Budík som po 15 minútach zrušil, potom som sa nejako strhol a bol som v tom, že Maroš ma už nejako obehol, že som to prespal. Nakoniec som zistil, že stále vediem. Stratil som ale 20 minút. Dánsko bolo komplikované v tom, že bol strašne silný protivietor ešte z tej búrky. Spomalil som teda rýchlosť, aby som došiel až na to posledné Ionity. Lenže Maroš si držal rýchlosť 130 km za hodinu, ja som mal iba 110 a začal ma dobiehať. Nakoniec som zrušil ten svoj plán ísť na tú posledné Ionity, pridal som rýchlosť späť na 130 a obaja sme skončili na Ionity Fredericia s tým, že ja som mal nejaký malý náskok. A na nabíjačke si všimnite, že ja som tam bol iba 13 minút, Maroš došiel 5 minút po mojom príchode, ale bol na nabíjačke až 27 minút, ja som nabíjal iba do 73% a Maroš až do 85%. Na nabíjačku došiel iba s pár percentami, tým pádom sa mu nezohrial dobrý akumulátor. Mne sa podarilo spraviť si zase späť nejaký náskok. Vedel som, že on potrebuje viacero percent kvôli nemeckým diaľnicám, lebo tam chceli ísť určite rýchlejšie. Ja tak rýchlo nejazdím a z CX-021 mám oveľa nižšiu spotrebu. Tento smer v Dánsku bol komplikovaný, nedalo sa mi ísť úplne 130 km za hodinu, lebo boli z tej búrky silné bočné náhodné nárazy vetra. A ja na Ioniq 6 mám len 225 mm široké pneumatiky. Maroš tam má až 255. Tým pádom mu to podstatne lepšie drží. Naše prvé nabíjanie v Nemecku pred Hamburgom. Čakám, až kým budem mať 80%.
Tesne predtým, ako Maroš dorazil na nabíjačku, tak sa mi podarilo vyštartovať, takže sme sa nestretli. Som akurát pri Hanoveri, tu si nabíjam, ale iba do nejakých 50%, lebo ďalšie nabíjanie je pri Magdeburgu a potom je veľký skok. Maroš už stihol takisto nabiť na 13 minút, ja som nabíjal teraz iba 7 minút. V Braunschweig je veľmi silno stojatá zápcha s presmerovaním cez mesto. Tu si všimnete, že Maroš dopredu pozeral dopravnú situáciu a napadlo ho hneď obísť tú zápchu, takže získal pomerne dosť veľa času a znížil náskok. Na najbližšom Ionity si pozrite, že kým Maroš stihol prísť, tak mi sa podarilo nabiť a opustiť tesne v tom momente nabíjačku. V Nemecku som mal problémy s nad 130 km na hodinu, lebo pri tom silnom vetre mi auto pri preraďovaní z prvú do prvú strašne lietalo. Ako som sa dozvedel potom neskôr, tak z Norska som mal poškodenú geometriu na zadnej náprave. Maroš tým pádom mohol využívať oveľa vyššie rýchlosti. Po 220 km prichádzam do Dražďan, batéria je optimálne zohriatá, Maroš má takisto aktivovaný predohrev. Kým prišiel, tak som mu opäť utiekol. Dobil som si až 91%, aby som došiel na Ionity Pávov. S týmto Maroš nerátal, lebo on si myslel, že pôjdem na Nupaky ako on. Na tomto úseku som mal tiež veľké problémy s geometriou, keď sa išlo dole kopcom 130 a auto predo mnou začal prudko brzdiť, tak mi náprava lietala dosť do strán a išla do šmykov. Na Pávove vznikol problém, kamión, ktorý tam vycúvával, tak sa vzpriečil a zablokoval komplet vstup na benzínku. Všetky autá išli rovno ďalej, ani nezastavovali. Ja som musel počkať, lebo pre mňa nabitie bol kľúčové tým, že som mal málo percent. Dobil som si iba do 64% a pokračoval som ďalej. Aras si tiež musel na Pávove dobiť, ale dobiehal z 53 na 71, čiže necelých 20% za 7 minút. Ja som na Pávove dobíjal len do 64 za 11 minút. Takže vlastne od Nemecka 11 minút bolo celé moje nabíjanie zatiaľ. On vedel, že ja budem nabíjať na Ladnej a chcel ma obehnúť. Na Ladnej som nemusel nabíjať, stačí mi nejakých 25%, aby som prišiel až domov.
po 2 dňoch veľmi unavený a chcel som ísť rovno do postela a tým, že nemám na sídlisku kde nabiť, tak som tam 15 minút strávil aj s tým, že som si už pobavil veci a aby som sa už nezdržoval po príchode na parkovisku. To aby sme dali nejaký sumár, tak Maroš prišiel domov nejakých 15 minút po mne. Ak by som nemal problémy s geometriou, tak by som vedel ísť rýchlejšie, takisto ak by som vynechal to nabíjanie na ladnej, získal by som ďalších 15 minút. Ak by som nespal v Dánsku, tak ušetril by som ďalších 20. Ale myslím si, že pri 20-hodinovej jazde je absolútne nepodstatná nejaká hodina navyše. EV6 má svoje klady v podobe veľkého kufra, takisto 20-palcové pneumatiky lepšie držia v nepriaznivých podmienkach na ceste. A tu vidno, že aj šofér, ktorý je skúsenejší, jazdí rýchlejšie, tak vie vlastne dohnať ten zisk v podobe efektivity Ioniq 6. A toto je odo mňa všetko, ďakujem za pozornosť. Môžeme si ukončiť náš norský výlet a uvidíme sa potom pri nejakom ďalšom videu.